Vážení diváci, dobrý deň a vítajte pri pozeraní televízneho vysielania s vami a pre vás. Kolážové vysielanie aj tentokrát, lebo prinášame zábery z prehliadky 3x, ktorá prebiehala v priebehu minulého týždňa v Starej Pazove. No, dozviete sa aj trochu viacej, čo je to nového v Slovenskom vydavateľskom centre, ale dozviete sa aj o tom, ako funguje cirkevný zbor v Slankamenských Vinohradoch. No, to nie je všetko. Počas minulého týždňa v 8. základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove mali svoj maturitný večierok a my sme boli aj tam, rozprávali sme sa s tými najlepšími. Veríme, že sú to všetko dôvody na to, aby ste vy ďalšie chvíle strávili práve pri TV obrazovkách, pozerajúc reláciu s vami a pre vás. Vítejte. Júni je teda mesiac, keď sa končí škola, odjak živa to tak bývalo. No pre terajších osmákov jún znamená, že sú v plnom prúde prípravy na záverečné skúšky, ale presne 6. júna v osmáci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove si usporiadali svoj záverečný program. Bol to ich maturitný večierok, na ktorom sa pekne pobavili. Pripravili zaujímavý program, ale zároveň bola to aj príležitosť na to, aby sme sa dozvedeli, kto to bol najúspešnejší, čiže kto sú nositelia Vukovho diplomu a kto je žiakom generácie. Práve na túto tému v pokračovaní. Slávnostne a dojímavo. Tak bolo na záverečnom programe vôsmakov Staropazovskej školy hrdinu Janka Čmelíka. Na začiatku si malí maturanti spomenuli na začiatky svojho školenia, na im dôležité chvíle z 8-ročného obdobia, ktoré okrem učenia poznačili aj rozličné dobrodružstvá a potom nasledoval hudobno-scénický program, lebo hudba a tanec sú im srdcu blízky. Spievalo sa po slovensky, srbsky, anglicky, nemecky. Slávnosť bola príležitosťou, keď sa zaďakovali svojim učiteľkám a profesorom za všetku snahu a trpezlivosť, ktoré vynaložili pri ich odrastaní z detí do mladých ľudí, ktorí ich zase povzbudili do ďalších víziev. Ako obvykle udelené sú špeciálne diplomy a vyhlásený žiak generácie. Tým je v tomto roku Ela Balážová, žiačka v 8. 1 triedy. Veľmi som šťastná, lebo sa mi úsilie, ktoré som vložila v týchto 8 rokov, oplatilo a naozaj som prekvapená. Keď ide znamená o úspechy súťaže, aké si úspechy mala? Mala som dosť dobré úspechy a to len preto, lebo ma profesori pripravali. Nejaké najvýznamnejšie dosiahnutie? Najvýznamnejšie by bolo predsa zo srbčiny. Bola som druhá na republikovej zeti. Tento pocit veríme, že ešte stále zmiešaný. Povedz mi, čo ďalej plánuješ, do ktorej školy? Plánujem ísť do Nového Sadu, do medicínskej školy. A pamiatka, čiže aké spomienky si nosíš z tejto školy a podľa čoho si ju budeš pamätať? Nosím pamiatky napríklad, ako čo sú všetky výlety a všetky chvíle vlastne, ktoré som strávila so spolužiakmi, ale aj s triednami. Ela účinkovala na početných súťažiach a je nositeľkou Vukovej ceny, ktorú získali ešte Sandra Opavská, Alenka Lakatošová, Mária Folčenová, Mia Verešová, Vladislav Gubečka a Martin Valent. To je naozaj pekne, keď vidíš, učíš celý rok za to a potom keď vidíš, pyšní si na seba, lebo si to uspel, že si máš všetky pretorky aj... Si šťastný? Pa, som, normálne, keď máš všetky pretočky, si šťastný. Oplatil sa tá robota, keď si nie išiel s kamarátmi, nego si učil. Čo ty plánuješ, kam ďalej do školy? A ja plánujem zapísať gymnázium tu v Starej Pazove. Myslím si, že zapíšem, lebo mám dosť bodov aj zo školy, kvôli Vukovho diploma aj... Nadam sa, že dobre robím prijímacie skúšky. Bolo dosť ťažko, trebalo veľa úsilia, ale preto sa to vyplatilo. Čo to znamená veľa úsilia? Koľko si sa učil? Máš nejakú radu pre mladších? No, chcú zapísať tú školu, ktorú si žiadajú od malička i to, čo chcú byť v budúcnosti, trebajú, aby sa veľa učili. A povedz mi, aký je pocit, keď ťa vyhlásia na javisku za žiaka, totiž za nositeľa Vukovej ceny? Potom je každý na seba pyšný.
podľa čoho si budeš pamätať túto školu? Na veľmi dobré zážitky a veľmi dobrých profesorov a kamarátov. A kam ďalej do školy? Do ekonomsky. Bolo mi veľmi pekne, lebo kamaráti vždy boli pri mne a profesori sa snažili mi pomôcť v hocičom. A tiež mi bolo aj namáhavo v niektorých častiach, keď som sa učila, ale zdolala som to dobre. Aké sú tvoje želania? Kam ďalej do školy? Chcela by som zapísať zdravotníckú školu v Novom Sade. V tejto generácii bolo 40 žiakov. Takú početnú generáciu sme nemali už dlhší čas. Znamená 8.1 20 žiakov, 8.2 isto 20 žiakov. Charakteristické pre nich je, že sú početní, aj že veľmi dobre komunikovali navzájom, že spolupráca s učiteľmi bola isto tak výnimočná. Úspechy, ktoré dosiahli, to sú úspechy, ktoré dosahujú žiaci menej viac aj v každej generácii, ale to, čo je tu najväčšie, je tá ukončená základná škola, priateľstvo, ktoré existuje medzi nimi. Tento program je isto tak výsledok ich spoločnej práci, myslím si, že bol pekný, aj to je to, čo by som ja vyzdvihol. Na rozlúčku nasledovala spoločná pieseň a potenie a odkaz generácie 2003. Nebuďte smutní, že je koniec, buďte radi, že sa stalo. Najúspešnejšie predstavenie na tohtoročnej prehliadke 3x je z Vojlovice Peter Pan. Prehliadka prebiehala teda od 1. do 3. júna v Starej Pazove a v pokračovaní zábery z tejto prehliadky, ale aj samotné vyhodnotenie a rozhovory s tými malými, čiže veľkými hercami a tými, ktorí tvoria divadlo. Víťazným predstavením 25. prehliadky detskej divadelnej tvorby vojvodinských Slovákov 3x stalo sa Vojlovické. Peter Pan v réžii Alisy Oravcovej, ktorej sa dostala aj cena Národnostnej rady, socha Miry Brdkovej, odmena pre choreografiu a kostýmy. Ja som herečka už dlho rokov a tohto roku som sa rozhodla robiť aj svoje vlastné divadelné predstavenie, preto lebo pokým som a ja hrala sama v divadle, dostávala som rôzne nápady a myslela som, že to môžem teraz urobiť aj sama. Takže som vybrala deti z Vojlovici, ktorí sú debutanti. A teraz aj ja som prvýkrát robila, aj oni sú prvýkrát vyhrávali a urobili sme divadelné predstavenie Peter Pan. Aj zvíťazili. Druhou umiestnené je predstavenie Spadiny, Aska a Vlk režiséra Martina Labáta, ktorý je zároveň odmenený za dramatizáciu, režiu a scenografiu, kým je na treťom mieste Za horami, za dolami behá Maťko za bláznami predstavenie z Bárskeho Petrovca v režii Daniely Legiňovej-Sabovej. Najlepším hercom je Martin Červený a herečkou Marcela Gáňová z Bárskeho Petrovca, kým sa cena za najlepší ženský debut dostala Kataríne Gubečkovej zo Starej Pazovy a najlepší mužský debut je Michal Marek z Vojlovice. Za herecké výkony zo staropazovského predstavenia Zmetok v knihe diplomy získali Mia Verešová, Andrea Turanová, Alenka Lakatošová a Andrej Simendič. Ja som už hrala v 4 predstaveniach a aj tohto roku som stvárnila úlohu ako dieťaťa. Aj veľmi bolo zaujímavé, aj skupina, aj to všetko, ako sme urobili, veľmi bolo zaujímavé, veľmi sa mi páčilo, aká je tu družina, aj všetci sme boli super aj na probách, všetko bolo. Aj trochu bolo aj ťažšie z počiatku pripraviť, ale dokonca sme to zvládli, aj dostali sme aj úspech, sme boli aj teraz na 3x, je to nám je veľký úspech. A takto ako herecký výkon, veľmi som hrdá, že som to dostala. Aj veľmi mi je to, veľmi si vážim tú odmenu. Myslím si, že ja som sa naozaj veľmi usilovala, aj naozaj ďakujem, že som dostala túto cenu, lebo mi to veľmi znamená. Aj chcela by som sa zaďakovať našej skupine, lebo všetci spolupracovali a všetci boli najlepší. Bolo ako stále zaujímavo, bolo prepekne. Sme unavení všetci, ale sme šťastní, že sa stalo to, čo sa stalo. Toto bola 25. prehliadka, to nie je málo. To aj ukázalo sa, že je dosť, ja neviem ako, čo oni robia, a zjavuje sa veľa detí nových. Nemám pojem. Skedže, ako? No napríklad z Bielého blata, z Erdivíka, prišli aký noví klinci, z pivnici,
nova garnitura. Ne vem čo oni robia, ale to je veľmi dobre za slovenské divadlo. Predliadka je veľmi silná, bez ohľadu na počet súborov, že skôr minulých rokov sme mali príležitosť mať viacej súborov na prehliadky, no ale aj tento počet nemali. Máme 10 súborov a by som povedal, že 2/3 súborov sú veľmi, veľmi úspešné, sú na vysokej úrovni a verím, že by sa nezahambili vystúpiť či u nás tu, alebo v rámci ktorej národnosti, alebo v rámci republikovej súťaži, celoštátnej by som povedal. Proste sú veľmi dobre vypracované predstavenia, dobre sa vyvíjame a predovšetkým máme veľmi dobrý herecký potenciál. Ako starej pazuje tu, to bola naozaj radosť si pozrieť na tie mladé deti, ktoré dospievajú a ktoré sú veľmi dobre vedené pedagogicky. Zo strany pedagógov, ktorí pracovali na tomto predstavení. Povedal by som tiež, napríklad Petrovec dnes večer ako posledné predstavenie v súťažiace vystúpilo, tiež je na veľmi, veľmi vysokej úrovni, premyslené, tiež herci sú suverénni a mám z toho veľkú radosť. Povedal by som, napríklad, je taký fenomén padinský, tento mladý Martin Labat, ktorý spolupracuje s tým školským súborom, je neuveriteľne silný vo výtvarnej zložke, ideovej, premyslený. Netreba zabudnúť aj na iné súbory. Vojľovica pravidelne už niekoľko rokov veľmi dobre, veľmi úspešne robí premyslenie, výtvarná zložka vynikajúca, tá mladá Alisa aj choreografka Oravcová je veľmi, veľmi dobrá a proste nádejná. Ja verím, že urobí vážne kroky aj nielen v rámci slovenskej národnosti. Osobne som viac ako spokojný s tohto ročnou, s repertoárom tohto ročnej prehliadky. Čo do kvantite a tak ešte viac povedal by som, čo sa kvality samej týka. Myslím, teraz statistika je nepekná vec, ale v tejto chvíli veľmi robí pre nás Slovákov. Z 10 predstavení my sme mali 6 až 7 veľmi kvalitných predstavení. Ako posledných niekoľko rokov sledujem, znamená v tom zmysle, toto by som mohol povedať, že absolútne najúspešnejší repertoár posledných niekoľko rokov. Čo sa týka, znamená, mali sme veľmi kvalitne, čo hovorí, že sa vlastne, lebo to je výsledok práce tých detí a pedagógov, ktorí s nimi pracovali, čo znamená, že sa mimo aj ponad na moje očakávania v školách evidentne veľmi svedovite pracuje jednako čo sa, a z ohľadom na prácu pedagógov i jednako na prácu žiakov, lebo bez tých detí by toto divadlo nejestvovalo. Účastníkov hodnotila aj detská porota. Čo bola úloha detskej poroty? Pán, ak vyberieme najlepšieho herca aj herečku, aj kostým, aj najsympatickejšieho herca aj herečku. Bolo ťažko rozhodovať? Nie. Ľahko sme sa rozhodili. Tak kto je potom najsympatickejšia herečka a najsympatickejší herec? Najsympatickejší herečka je Iveta Gubečková a najsympatickejší herec bol Vladislav Gubečka. Obaja zo starej pazmy. Áno. Pozerali ste všetky predstavenia. Čo sa ti najviac páčilo? Najviac sa mi páčilo Zmetok knihy a Smelý zajko. Prečo? Čo bolo také zvláštne na tých predstaveniach? Smelom zajko sa mi páčilo, pretože používali iné jazyky, anglický, slovenský, srbský. Aj to mi bolo veľmi zaujímavé. Čo ešte porota mala robiť, táto decka? Teda najsympatickejší herec a herečka. Čo ste potom ešte odmeňovali? Najlepší kostým, najkomickejší herec a najkomickejšia herečka. A toto. A to je? Kto mal najlepšie kostýmy napríklad? Najlepší kostým bol Ivona Katičová. Ona glumila Bugio a Zmetok knihy. Ona nám bola najlepšia a najkomickejšia herečka bola Iveta Gubečková.
tiež zo starej pazvy. Áno, tiež zo starej. Divadlo je príležitosťou, aby sa ukázali a objavili talenty, aby sa deti pritom hrali, ale aj učili a získali istotu vo verejnom prejave, tiež aby pestovali pekný hovor. Práve s týmto, ale aj so zámerom zachovania slovenského divadelníctva na Dolnej zemi pred 25 rokmi bol v Starej Pazove založený festival Trikrát de. Podľa mňa všetci boli super. Je potrebné všetkým gratulovať účastníkom, lebo veľa to znamená, že majú vôľu a chcú hrať. Tento festival vlastne trvá už 25 rokov a ja sa nazdám, že bude trvať najmenej ešte 25 rokov. Vlastne bude trvať dovtedy, kým deti budú chcieť hrávať divadlo. Podľa mňa tento celý víkend bol v Starej Pazove, boli to divadelné hody, kde všetci sa dobre cítili a myslím, že si dobre zážitky aj účastníci odnesú zo Starej Pazovy a že budú mať vôľu ešte hrávať divadlo. A čo je podľa mňa pozitívne s tým, že táto prehliadka už trvá 25 rokov, divadelníci, ktorí začnú toto detské divadlo, potom sa zjavujú v Starej Pazove aj na divadelnom Vavríne. Znamená, pred 20 rokmi, dajme tomu, účinkovali na detskej prehliadky a teraz už účinkujú na divadelnej prehliadky pre dospelých. Normálna vec, že týchto 25 rokov vytvorilo veľa, veľa nových divadelníkov a vždy všetci hostia, ktorí prídu do Starej Pazove, kus nás, kus Pazove, kus tohto festivalu nosia domov a si pamätajú celého života. Tak bolo aj tohto roku. Veľa mladých ľudí, nových debutantov, žiakov nižších oddelení prišli, hrali, zahrali si. Nazdám sa, že mnohí z nich zostanú aj keď vyjdú zo základnej školy a budú pokračovať, keď ide o slovenské divadelníctvo vo Vojvodine. Tohto roku možno sama produkcia bola trošku menšia, 9 predstavení, plus tie hostujúce, znamená tých nejakých 13 predstavení, ale v každom prípade pôžitok mali aj všetci tí, ktorí prišli do Starej Pazove, ale pôžitok mali aj naši žiaci staropazovskí, aj všetci tí, ktorí prišli pozerať všetky tieto predstavenia. Takže celkovo myslím, že veľmi vydarený a úspešný festival. Nazdám sa, že budeme oslovať aj 50. výročie. Spoluorganizátormi prehliadky boli Národnostná rada, obec Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a spolok Hrdinu Janka Čmelíka, v ktorom prehliadka aj vznikla pred štvrťstoročím. V rámci prehliadky Trikrát de boli predstavené aj najnovšie vydania Slovenského vydavateľského centra z Banského Petrovca. Zo sprievodných programov v rámci tohtoročnej prehliadky Trikrát de okrem dielní v predsieni divadla bola výstava detských diplomov a predstavené najnovšie vydania pre deti Slovenského vydavateľského centra. Moderátorkou bola spisovateľka Mária Vršková a hosťom Zoroslav Jesenský, ktorý predstavil svoju prvú zbierku poézie. Ja som starý spisovateľ pre deti, píšem už takmer 30 rokov, ale som urobil jednu veľkú prestávku, vyše 10 rokov som netvoril. Písal som výlučne prózu. A teraz som sa k tvorbe vrátil, neviem ani ja z akých príčin. A toto je moja prvá zbierka veršov pre deti. Odrazu sa tak stalo, že proste tie verše sa mi začali samé natískať. A ja som napísal prvú báseň, keď som videl mojich dvoch synov, ako sa štvierajú na susedov múrik a pozerajú sa, čo tam sused Daňo robí v Petrovci. Znamená tá detská zvedavosť, oni vždy chcú vidieť to, čo je za tým múrikom. My dospelí im niekedy ich obmedzujeme, ohraničujeme tými rôznymi múrmi, ale oni sú zvedavé, oni idú ďalej, napred, vyššie a chcú sa pozrieť, čo je tam. A keď som tú prvú vásne napísal, volala sa Sedel Soraz na múriku, tak som začal uvažovať, na čom všetkom by tie deti a kde všetko by mohli sedieť. A tak vznikli potom celá séria básniček, Sedel som raz v kúpelke, sedel som raz v pivnici, sedel som raz na streche a tak ďalej a tak ďalej. A z toho vznikla táto zbierka. Deti sedia, pritom rozmýšľajú. Dieťa sedí neustále vo vás po všetky tieto roky, koľko píšete práve pre najmladších? No, je to neuveriteľné proste. Už som myslel, že som aj zostarol a že mám všetkého dosť, ale ja sa venujem predovšetkým pedagogickej práci na Filozofickej fakulte na Novom Sade.
A nech vám poviem pravdu, tak mi to už zunovali tie moje odborné aktivity, vedecké aktivity, kde musíte byť veľmi seriózni, veľmi sa tváriť múdro a tak ďalej. A teraz po tom dlhom čase, po tých viac ako 10 rokoch, to dieťa sa znovu prebudilo. Myslím, že v prvom rade vďaka mojim dvom synom, ktorí majú 8 a 9 rokov a s nimi je každý deň zábava. A že to bol ten podnet, ktorý oživil to dieťa vo mne a odtedy, čo je neuveriteľné, počas troch som napísal možno už 7, 8 alebo až 9 rukopisov, z toho dve knihy vyšli, jedna prózy, jedna poézia a tých 6-7 budú vychádzať. Teraz môžem 15 rokov znovu robiť prestávku. Otec, pedagóg, dieťa v duši, spisovateľ, všetko to vlastne je vo vás. Tak možno by ste mohli porovnať, práve teraz rozmýšľam, ako pedagóg, ako otec, ako niekto, kto učí aj tých vysokoškolákov, ako niekto, kto má doma dvoch chalanov, ktorí sa štverajú po susedovom múriku. Aké sú deti dnes? Sa rozlišujú od tých pred 20-30 rokmi, alebo ako povedzme si pred 50-tými, keď boli naši rodičia mali? Jasné, oni sú v podstate také isté, aký sme aj my boli. Oni sú deti, po definícii sú deti a majú tú sviežosť, tú zvedavosť, tú hravosť. Oni sa neustále smejú. Myslím, že vedci zistili, že sa jedno dieťa zasmeje 120 krát denne a my dospeli ak dvakrát možno, ak sa nám podarí. Samozrejme, zmenilo sa to okolo tých detí. To detstvo je teraz úplne iné. Vieme, čo to všetko znamená, tá technika, technológia a tak ďalej. Ale tá ich podstata, to ich slniečko a ten otáznik, tá zvedavosť, hravosť je v nich rovnaká ako aj pred 100 rokmi. Za niečo črtá nové, keď ide o vašu tvorbu? Toto bolo vydané v roku 2017? Teraz je to, ja myslím, neviem, či je 17, či 18, ale to je najnovšie. Ale hovorím, videl som tú knihu prózy, ide T-Rex, to je od chlapcovi, ktorý sa chystá začať chodiť do školy, prváčik, ktorý má tie všetky otázky. A mám tých 6-7, opakujem, nových rukopisov, ale v Zorničke publikujem možno aj priveľa, viac ako by sa slušilo. Ale čo môžem, keď to so mne stále teraz chrlí? Dúfam, že to už zastane, že sa to upokojí. Možno na potešenie čitateľov by nemalo to zastať, ale pokračovať. A ja vám v každom prípade ďakujem za rozhovor, ale želám, nech to dieťa stále vo vás žije a nech tie verše a próza vznikajú aj naďalej. To je krásne prianie. To ja prajem aj vám, aj všetkým dospelákom. Teší ma, že je tu skupina autoriek mladších, ktoré sa činia, ktorých sme v tomto uplynulom období vydali knihy. Dnes vlastne tohto roku pribudne aj jeden autor, mladší, to bude jeho prvá kniha. A vlastne mám pocit, že keď ide o literatúru pre deti, že sme celkom slušne na tom. A teší ma, že proste literatúra pre deti pokračuje sa pestovať u nás aj v tom pôvodnom tvare a aj tohto roku mienime aspoň 4-5 kníh pre deti vydať. Sa zjavujú mladí autori? Áno, budeme mať zase tohto roku jeden knižný debut, keď ide o mladších autorov. Autorky, ktoré som spomenul, majú už po niekoľko kníh, ako je napríklad Katarína Mosnáková, Baglašová, Mária Vršková, Anna Kukučková. Oni majú zopár už kníh. Aneta Lomenová má jednu novú knižku. Teším sa, že je tu také širšie spektrum a proste, že to funguje a vlastne aj táto literatúra pre deti a všeobecne naša literatúra začína byť povšimnutá aj v širšom kontexte. Je potešujúce, že sa zjavujú aj mladí autori, ktorí obohacujú literatúru dolnozemských Slovákov. V pokračovaní vysielania poďme teraz trochu do Bratislavy, kde sme pobudli počas mesiaca mája a kde sme sa vlastne aj zoznámili s jednou pazovskou rodinou. Sú to Uheliovci.
Migrácie sú v súčasnú dobu najväčšie ako hocikedy. Najčastejším motívom pre odchod z rodiska je hľadanie lepšieho života a začína sa to potrebou po lepšom materiálnom stave. Ešte pred 17 rokmi rodina Uheliová sa z Pazovy presťahovala do Bratislavy, kde zakotvila a my sme sa s Uheliovcami zoznámili v jednom kafebare. No ja som tu čašník a manažer v podstate po novom a tak som tu každý deň, pracujem dlho, takže veľa roboty je, a hlavne cez víkendy. Vraj, že tu robí, že je tu veľa Uheliovcov. Koľko ste? Tuto sme momentálne štyria a jedna nevesta. A ty sa voláš? Mário Uheli. Mário, povedz mi, aká je manažerská práca, koľko je tu roboty, keď ide o tento kafebar? No, tak záleží od kolektívu hlavne. Tento kolektív je zatiaľ dobrý. Robia všetko, čo majú, čiže to je... Nie je to náročné, keď je to všetko také zabehnuté a keď také dostanete zabehnutú prevádzku, je to super. Nemáte veľa práce ani, ale tak ja som zobral dve pozície, takže ja toho mám trošku viacej. Ako, ešte aj ako čašník behám a niekedy som aj za barom, kedy ako. Zdolávaš? Zatiaľ áno. Trošku som mal pauzu menšiu, ale tak zvládam to zatiaľ. Zdá sa mi, že tá manažerská práca je príliš populárna v poslednú dobu. Dá sa s takým povolaním robiť a prirobiť si na život bytie? Samozrejme, že dá. Je to výborne platené, hlavne tu na Slovensku. Ako a... Tak ešte keď máte, viete, tak keď idete ako čašník robiť, tak ešte máte aj tie drinky, čiže sa, super sa tu dá vyžiť to. Čo musí dobrý manažer vedieť alebo robiť? Čo je najdôležitejšie? Tak hlavne udržať si ten kolektív, aby boli všetci, aby všetci vedeli, čo majú robiť hlavne. A keď si to udržíte, tak je všetko super v poriadku. Povedz mi, kedy si bol v Starej Pazove a koľko ťa viaže toho pre Starú Pazovu? No, ja mám málo času na to, aby som išiel do Pazova, ale neviem, minulý rok sme boli. V septembri minulý rok som bol v Pazove po 4 rokoch. Keďže ja stále pracujem, tak ja nemám čas na to chodiť do Pazova, ale volím tam chodiť. A ty si potom čo? Bratislavčan či Pazovčan? Ja som už Bratislavčan. Ja som tu viac rokov ako v Pazove, tak ja som už viac Bratislavčan ako v Pazovčan. Mário sa ponáhľal za prácou, lebo veľa času na posedenie nemá a my sme pokračovali v rozhovore s jeho matkou Miruškou. Však sme tu už 17 rokov. No, priviedlo nás to, že sme chceli ísť odtiaľ preč a sme tu, kde sme a sme tu medzi svojimi ľuďmi a nemali sme s tým taký veľký problém, lebo všade, kde pôjdete inde, problém je jazyk. No, slovenčina, takže dalo sa to. S tým sme nemali problém, takže sme tu, kde sme. Zakotvili ste tu, no, už sa cítite viac ako Bratislavčanka, alebo je tá pazovská duša vo vás? Akože nemôžem povedať, že není tá pazovská duša vo mne. Hlavne je tá hudba a tá rodina, viaže to, ťaha to domov, ale ja sa cítim tu doma. Či je niekedy ťažko? Hovoria, že mnohí, keď tak odídu za prácou do zahraničia, tak ich práve to srdce láka domov po niečom zvláštnom, čo tu nie je. Či je niečo zvláštne, čo vás tak láka do Pazovy, že tu v Bratislave nemáte? Hlavne rodina. Hlavne rodina, rodičia hlavne a sestra a svokra, brat jeho, deti. Akože ťaha to domov, ale človek je doma tam, kde sa dobre cíti. A kde cíti, že je doma. A ja to mám tu. V poslednú dobu je trend, že čoraz viac najmä mladých odchádza do zahraničia za prácou. Pýtame sa Mirušku, ako sa ona na to pozerá a ona zase odpovedá na rovinu. Kto chce robiť, robotu má tu. Robota tu je a je dobrá aj platená. Len záleží, či tí ľudia chcú robiť a vždy bola robota. My sme nikdy neboli bez roboty, nikto, všetci sme vždy mali robotu a my sme sa vynachádzali a hlavne keď už poznali sme ľudí a nikdy problém nebol, nikdy. Miruška pracuje v jednej drogérii ako zástupkyňa vedúcej. Hovorí, že je spokojná, lebo svoju prácu má rada, čo je veľmi dôležité. Je to nevyhnutné, aby bol človek spokojný a to prispeje k jeho všeobecnému šťastiu.
Slovenský evanjelický cirkevný zbor v Starej Pazove má aj svoj filiálny zbor a je to práve cirkevný zbor v Slankamenských Vinohradoch, o činnosti toho v relácii Hrad prepevný. Slankamenské vinohrady, malebná dedinka pri Dunaji na svahoch Fruškej hory, do ktorej tak radi chodia naši Slováci zo Starej Pazovy, kde mnohí z nich tam majú aj svoje vinice, ale tam žijú tiež Slováci, počítame asi 200-300 duš a členov nášho slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove, preto, lebo Slankamenské vinohrady sú vlastne náš filiálny zbor. Čo sa týka cirkevného života, myslím si, že je on tam živý, že vlastne spoločensky, kde sa Slováci najviac stretajú, je kostol. Ja tam chodievam minimálne raz v mesiaci vykonávať služby Božie a potom aj rôzne kauzálie, krsty, sobáše, pohreby, konfirmáciu a podobne. Okrem toho chodím vyučovať náboženstvo aj na základnej škole, ktorú majú v Slankamenských vinohradoch, a to od 1. do 4. ročníka. Vždy s takou radosťou chodievam do tejto našej dedinky, lebo jednoducho je tam cítiť ticho a harmóniu Božej prírody. Keď človek tam príde, tak proste duša oddychuje a sme viacej sústredení na to, čo sa káže, keď sa aj v takom krásnom prostredí nachádzame. Čo sa týka cirkevno-náboženského života v tejto malej dedinke, on sa rozprúdil niekde v 1909 roku, keď bývalý prvý biskup našej slovenskej evanjelickej cirkvi Adam Vereš prichádzal sem. Vlastne on pôsobil v Krčedíne a v Bežky a prichádzal aj sem do Slankamenských vinohradov a začal zoskupovať ľud. Aj keď sa tu ľud vlastne zoskupoval v súkromných domoch, kostol tedy ešte neexistoval, ale vravím, predsa ten cirkevno-náboženský život a aj ľudia húfnejšie počali prichádzať práve tedy, keď ich prichádzal aj tento Adam Vereš, bývalý biskup. Kedy bol postavený kostol, teda chrám? Keď je zaujímavosťou, že tento kostol je mladý, by som povedala, vlastne 60-ročný, a postavený bol v čase komunizmu, čo je zaujímavosťou, keď sa, pravda, málo chodievalo do kostolov a tak ďalej. Čiže kameň, tento základný kameň bol postavený v 1953 roku a kostol vystavaný bol za 2 roky a 28. septembra 1955 roku bol aj posvetený a oddaný službe. Musím pochváliť prácu horlivej prečitateľky, pani učiteľky Anny Dingovej, ktorá spolu s tým tímom ľudí, ktorí sú činní v cirkevnom zbore, a musím aj zdôrazniť, že väčšina sú to ženy, teda sestry, ako to hovoríme v cirkvi, vykonáva ona prečitateľskú činnosť aj ráno v nedeľu, aj po obede. Okrem toho nacvičuje i chór a angažuje sa aj pri výchove detí. Posledné roky, keď som sa ja vlastne stala prečitateľkou, začalo sa troška viacej dbať na to, aby sa upravoval, aby sa aby sa jednoducho príjemnejšie cítili tí, ktorí prichádzajú sem. Aj keď v minulosti bolo, pravda, v dedine oveľa viacej obyvateľov, takže bolo aj oveľa viacej tých, ktorí prichádzali do kostola, pravda, veriacich, samým tým potrebovali ten kostol, vystavaný bol, aj ako vravia, že bol plný ľudí,
Teraz je to celkom opak toho, lebo samým tým, že je menej obyvateľov, menej je aj tých záujemcov a možno povedať aj tých, ktorí vlastne ako rada chodia, alebo aj chcú chodiť do kostola. Chodíme tu tak 10-15 napríklad každú nedeľu, niekedy menej, niekedy viac. Na výročité sviatky je nás viacej. Okrem toho prichádzajú aj deti napríklad na výročité sviatky, najmä keď ide o Vianoce, už štedrý večer vlastne aj Veľkú noc, prichystané sú aj programy, takže školopovinné deti tu účinkujú potom programom, vlastne podajú program, zaspievajú, zarecitujú a tak. Keď som sa stala v 1999 roku prečitateľkou, ale aj skôr toho vlastne, keď vyšli nové spevníky, začala som, vlastne tak som našla, vlastne dostala ideju, že by som nacvičovala spevokola, ako som založila. Je pravda, že teraz nás je v súčasnosti 8, bolo nás veľa, vlastne veľa viac. Mala som aj mladší, aj starší spevokol. Mladších bolo možno tak do 10 a starších troška aj viacej, ale teraz sme tak 8 najaktívnejšie. Je pravda, že spievame jednohlasne, ale aj na ten spôsob oslávime pána. Vystupujeme napríklad v našom kostole, keď sú tie výročité sviatky, ale aj keď nás povolajú na zborovú návštevu niekde, keď ideme, tak vystupujeme aj tam. A tak dokazujeme svoju lásku, ale vlastne aj svoju vieru potvrdzujeme a tak ďalej. Keď som začala byť prečitateľkou v 1999 roku, už o rok pozdejšie, čiže v 2000 roku, sa menila podlaha. U nás je podlaha drevená a bola veľmi v zlom stave, tak som už to potom... To mi bolo ako prvé, aj sa okalil kostol, aj tak. No potom každý rok sme niečo. Jeden rok sme si uviedli plyn, elektrifikovali zvon, lebo len jeden zvon máme. V 2014 roku sme si vymenili okna plastové, sme postavili. Potom oltár sme si v 2015 roku, vtedy práve keď náš kostol oslavoval 60. narodeniny, aj keď bola posviacka obnoveného chrámu.
Pomaly, ale istotne blížime sa k koncu ešte jedného vysielania s vami a pre vás. Teda kamarátili sme sa s vami aj dnes a pokúsili sme sa, koľko to bolo v našich snahách, spríjemniť vám kúsok tohto dnešného dňa, ale vás aj poinformovať o aktualitách v našom prostredí a vôkol, tiež pritom aj pobaviť. Všetko dobré, dovidenia.